Často nám od vás chodia dotazy na to, ako si predpripraviť prírodné nechty pred aplikáciou gelových preson nechtov. Preto, aby vám nechty vydržali na rukách čo najdlhšie, tak je veľmi dôležitá práve táto časť. No a našim tajným trikom na predĺženie výdrže nechtov je správne odmastenie nechtových lôžok. No a práve preto sme sa rozhodli vám priniesť nový produkt, ktorým si môžete odmastiť nechty pred aplikáciou. Touto špeciálnou emúziou si pred aplikáciou umiete ruky, no a potom sa môžete pustiť do bežnej prípravy a lepenia. Pre ľudí, ktorí majú extra potivé a mastné nechtové lôžka, doporučujeme ešte aj dehydrátor prírodných nechtov. No a túto špeciálnu emúziu si už čoskoro budeš môcť zakúpiť na našom webe, takže všetky novinky určite dáme vedieť a pokiaľ chceš predĺžiť svoje nosenie press-on nechtov, tak určite tento produkt nesmie chýbať v tvojej zbierke. Pripravujeme však aj ďalšie produkty, takže určite sleduj náš Instagram a pre viacej takýchto tipov